Radosť. Radosť z Kristovho spiesenia. Radosť z toho, že nám Boh odpustil a odpúšťa naše hriechy. Radosť zo svätého prijímania z tela a krvi Kristovej. Radosť z mnohých duchovných darov, ktoré na nás Boh veľmi vylieva. Avšak prijať túto radosť ozajstne sa dá iba pod jednou podmienkou. Na ňu ľudstvo muselo prísť v priebehu mnohých storočí a naša cerkev nám potom predkladá aj rôzne lieky, rôzne spôsoby, ako túto svetú vlastnosť nadobudnúť. Už naši prarodičia Adam a Eva, keď zhrešili, dostali od Boha nádej. Nádej vykúpenia z otroctva smrti, z otroctva hriechu, ktorého sa dopustili. Bolo im to prisľúbené, čakali a snažili sa žiť s Božou pomocou najlepšie, ako vedeli. Prešlo veľa času, mnoho storočí, vystredalo sa množstvo prorokov, až nakoniec došiel čas, kedy za kráľa Izraela Boh povolal kráľa Dávida. A kráľ Dávid bol človek veľmi bohumilý, ale dopustil sa dvoch ťažkých hriechov. Spáchal hriech s cudzou ženou a potom zabil jej muža. Potom prišiel za ním prorok Natanael, ktorý mu poukázal na jeho hriech. Povedal mu, aby učinil pokánie. A kráľ Dávid urobil jednu veľmi vzácnu vec, že aj medzi nami ľuďmi, a to je to, že ho neodvrhol. Uvedomil si, čo urobil a začal sa kajať. A výsledkom jeho pokania úprimného je 50. žalm, ktorý veľmi často na bohoslužbách sa modlíme. A v ňom je jedna veľmi vážna veta, možno jedna z najvážnejších. A to srdce čisto, co zíždy vo mne Bože. Drahí bratia a sestry, to je tá najpodstatnejšia vec, alebo jedna z najpodstatnejších vecí v živote každého kresťana. To je to, čo Boh od nás požaduje a to, čo ho najviac teší. Ani v starom zákone zapálne obete, ani dnes nejaké zbytočné, prázdne reči a modlitby bez vnímania, alebo nejaké iné veci, ktoré nie sú od Boha. Boh od nás požaduje a prosí, aby sme mali čisté srdce. Naša cerkev hovorí, že čisté srdce to je človek svätý, posvetený, bezpoškvrný, plný Božej blahodate. A predkladá nám taktiež aj lieky, ako dosiahnuť takýto stav. A to je v prvom rade sväté pokánie, rozhodnutie sa ísť za Bohom, ísť k Bohu. A keď je človek na správnej ceste k Bohu, sa približuje čím viac aj k svojim blížnym. Potom je to svätá spoveď na očistenie našich hriechov, aby nám Boh odpustil. Potom je to svätý zámer nehrešiť a bdelosť nad samým sebou. A nakoniec je to sväté prijímanie. Lebo nedá sa smerovať k Bohu bez Boha. Dnes sme vo Svätom Evanjeliu čítali o svätom
Jánovi. A práve o ňom povedal Kristus, je to človek najväčší. Je to najväčší z ľudí, ktorí sa narodili zo ženy. Bol to človek čistého srdca a človek, ktorý bol pokorný a plný lásky. Taktiež aj pokora a láska sú Kristovo vzkriesenie nám nabada takisto aj k týmto cnostiam a samozrejme aj k všetkým iným. Otec Andrej Koranus, známy grécky duchovník, hovorí, že ak chceme nejakého, alebo ak chceme pochopiť správne Kristovo vzkriesenie, tak práve na to správne pochopenie, k tomu správnemu pochopeniu treba pochopiť tú Božiu lásku k nám ľuďom, ktorá sa prijavila v tom, že poslal Boh svojho syna, ktorý prišiel k nám. A nám takisto sa patrí s láskou obetovať sa jeden za druhého a s molitvou prežívať všetky dni nášho života. S čistým srdcom, v úzkom kontakte s Bohom a blížnymi, jedine takto môžeme prežiť veľké sviatky Kristovho vzkriesenia, každé iné sviatky a taktiež každý deň nášho života. Nech nám Boh všetkým pomáha nájsť v sebe sílu učiniť pokanie. Nech nám Boh pomôže prosiť ho o to, aby nám dal sílu učiniť pokanie. Nehrešiť, modliť sa a nech nám Boh pomôže žiť spolu s ním každý deň sveto aj s našimi blížnymi. Amen. Christos vos